MG značka, ktorá má bohatú históriu, silnú prítomnosť, ale stále okolo seba aj zo pár mýtov. Niektorí ju poznajú, iní ešte len objavujú a nájdú sa aj takí, ktorí si myslia, že ju vyrábajú mimozemšťania. Tak si poďme rozobrať 10 najčastejších mýtov o značke MG. MG má britské korene už od roku 1924. Čínske peniaze áno, ale britská DNA. Nie, majú benzín, hybrid aj elektro. Skrátka, MG je ako švédsky stôl, stačí si vybrať. Srdcom podľa chuti, alebo podľa zásuvky. Nie úplne. Majú mestské hatchbacky aj SUVčka, ktoré úplne v pohode zvládnu aj rodinný výlet, aj Tesco parkovisko v piatok večer. Aha, takže ste ešte nepočuli o Jozefovi Kabaňovi? Áno, to je ten Slovák, ktorý navrhol Bugatti Veyron a teraz šéfuje dizajnu v MG. Takže ešte raz, žiadny dizajn? Kvapí nielen cenou, ale najmä tým, čo za ňu dostanete. Bohatá výbava, ktorú by ste inde hľadali len vo vyšších triedach. 360 stupňová kamera, adaptívny tempomat, strešné okno. Jednoducho, skvelý pomer hodnoty a štýlu. MG má štýl aj príbeh. Od legendárnych roadsterov až po moderné elektromobily. MG je značka pre tých, ktorí vedia, čo chcú a neboja sa byť iní. S dojazdom cez 400 km a pohodlným podvozkom zvládnete diaľnicu, dovolenku aj návštevu svokry vo Vranove nad Topľou. Má a nie jeden. MG má sieť autorizovaných servisov aj u nás. Do Číny kvôli výmene oleja naozaj nemusíte. 7-ročná MG záruka hovorí za všetko a v teste spoľahlivosti What-Car skončilo MG lepšie ako niektoré prémiovky. Tento mýtus sa zrejme zrodil v čakárni Očného. MG dnes cielí na mladých a na rodiny. A keďže máš Instagram, Facebook a TikTok, si zjavne cieľovka. MG nie len značka, je to návrat legendy v modernom šate. A tvoja legenda MG na teba čaká u nás v Autopalace na Panovskej ceste v Bratislave.